Dobrý deň priatelia, dnes som si pre vás pripravil ponuku slnečného a rovinatého pozemku v obci Kovarce s rozlohou 883 m². Na hranici pozemku sa nachádzajú všetky inžinierské siete, voda, plyn, elektrika a kanalizácia. Pozemok je vhodný na výstavbu rodinného domu a preto som si pre vás pripravil vizualizáciu, ako tento pozemok môžete využiť. Volám sa Jozef Butín, ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať.